No to je krása. My trčíme tu dolu a Späťson je stále tam hore. Nie. Počkajte na mňa. Nie, prasiatko, nie, zostaň. Ale čo Späťson? Pomôžeš nám, ak zostaneš hore. Prasiatko, choď pohľadať niečo, čím nás dostaneš hore. Dobre, možno nájdem niečo pri tom ruksaku. Zaplať pán Boh, že jeden z nás je hore. Bál som sa, že tu budeme trčať večne. Niečo som našlo. Aha. Čože? To je nádherný kvet, prasiatko. Áno, tiež sa mi zdalo. Áno, prasiatko je veľmi pekný. Trvalka. Ale my potrebujeme niečo dlhšie. Dlhšie? Samozrejme, mne tu šinčíme. Dobrý nápad, prasiatko, ale snáď si nemyslí, že toto je dlhé dosť. Veru je. Sova mi to pred časom čítal. Rozhodne tá najdlhšia vec, akú som kedy počula. Je to pravda, zajac. V strede je to trochu zdlhavé. Toľko vecí, ale prečo nám nenapadlo priniesť lano? Ale zajac, veď lano je tu. To je ono, prasiatko. Buď užitočná svinka, dostaň nás odtiaľto. A všetkých? Áno, prasiatko, nás všetkých. Dobre. 3, 4, nezabudnúť na zajaca. 4, 5 a 6. Tak, a mám lano pre každého. Aké si vynaliezavé, prasiatko. Držte ma, zviaž ich dokopy, prasiatko. Dokážeš zviazať lano? Lano, áno. Tak vieš spojiť všetky laná. Nie, iba lano. Lano? A kto je tam? Pú. Pú kto? Nie, pú. To, prasiatko, potrebuješ viac než 2 laná. No určite. Aha, takže vie zviazať všetky tie laná. Tieto laná? No, tam tie laná. Tak už nie? Smolano už nie. Nie, neviem zviazať laná. Ale je tu niečo, čo urobiť viem. Neboj sa, zajac. Prasiatko je veľmi bystré. Viem uviazať mašľu. Vidíš? Už mám toho dosť, prasiatko. Už viem, Kristoferovi má švihadlo. No, počkať moment. Mrkva šalát, to je ono. Prasiatko, choď do domu Kristofera Robina. Už chápem. Prasiatko, choď a prines nám med. Áno, prines med. Švihadlo, prasiatko, švihadlo. A k tomu trošičku medu. To ako mám ísť celkom samé? Cez ten les? Áno, prasiatko. Cez temný les, plný nástrach, na misiu života a smrti. Je to úloha veľmi komplikovaná, no mám k tebe plnú dôveru, že sa sem vrátiš ako víťaz a zachrániš nás z tej priepasti. Len choď, prasiatko, budeme očakávať tvoj návrat, ak bude treba aj týždne. Sova? Čo je? Nemôžem uveriť, aká úžasná bola tá reč. Ani ja nie. Dojel ma k slzám.